Môžem to tak povedať, že založil si ju ty? No, inicioval som tú konceptovú zbierku, to je pravda. Inicioval, je to, myslím. Ktorá získala 300 kusov zbierkových predmetov medzi rokmi 2002 a 2005. Začalo to tým, že sme dostali pohár vody. Dva poháre vody. To presne takto sa zúročuje dobrá investícia, že kúpiš v roku 2004 jeden pohár vody a za 13 rokov máš dva poháre vody. Aha, to je výsledok tvojej kurátorskej práce. Zhodnotenie tej predvídavosti. Ako vznikala tá zbierka? Ono vtedy ešte v podstate nebol to ten taký zbierkotvorný segment konceptuálne umenie, nie? Keď sa vrátime do tej minulosti, že ono to vzniklo ako? Ty si, dáme, hovor. Nebol to veľmi zbierkotvorný predmet. Ja mám dokonca pocit, že samotní autori veľmi ani neverili, že to môže mať niekedy nejakú komerčnú hodnotu. Keď si spomínam, že som zostavoval, vlastne vždy som musel zostaviť konvolút nejakých prác, aby to bolo akoby priechodné aj pre autora za tú sumu, ktorú sme mu dávali, to je, som mal každý rok 100 000 korún na tú zbierku. Čiže za 300 000 korún sme kúpili 300 predmetov za 3 roky vtedy, čiže si vieme prepočítať, aký to je rozdiel proti dnešku. Spomenieš si? Ešte ale spomeniem si na niektoré a spomeniem si na to, že keď sme kupovali práve tento pohár vody, tak komisia na tvorbu zbierok odmietla pohár vody dať ako samostatný nákup. Musel byť súčasťou toho konvolútu práve, pretože ja si pamätám, že som na pohár vody určil hodnotu 10 000 korún po dohode s Juliusom Kollerom a táto suma sa zdala nákupnej komisii ako neprípustná. Ešte raz, v ktorom sme roku? 10 000 korún. A v roku? No, to je prvý rok, 2002. 2002. To znamená, ten konvolút potom 330 eur za pohár vody. Dobre. Ten konvolút bol, potom boli to diela z toho obdobia, alebo konvolút bol dotvorený z diel z neskoršie obdobia? Vždy sme mali taký systém, že sme kúpili jednu väčšiu prácu. To znamená, prvá väčšia práca bol konvolút kolorových diel, textových oznamov a pohár vody. Druhý rok sme kúpili Bartusové úradné oznámenie. A tretí rok sme, ako v tom väčšom balíku, a tretí rok sme kúpili ten veľký obraz od Michala Kerna, ktorý visí v expozícii, tie kocky. Tie hodný kocko, čo to je tých 10 kociek. A to bolo všetko rádovo do 50 000 korún každý jeden z týchto väčších objektov. A tá zvyšná suma sa rozdrobila medzi viacerých autorov. No, mám pocit, že od Radislava Matuštíka sme kúpili z jeho domácej zbierky nejaké textové oznamy a podobne. A tak sa to vlastne dočítalo. Potom si robil aj stálu expozíciu, myslím, kde si zhrnul tento nákup? Áno, že si ich tak... Dobre, to sme mali... Stála expozícia sa nikomu nepáčila, iba Tomášovi Štrausovi sa páčila. Tak neviem, čo si mám o tom myslieť spätne. Možno, že si ju koncipovala pre Tomáša Štrausa, možno, že bola kontextová a kontextuálna, ale áno. Pre teba, tak expozíciu som koncipoval pre Tomáša Štrausa. Tak on určite, on tie diela vlastne odčítaval aj v rámci ich dobového kontextu, aj vtedejšieho vyznenia. A zároveň myslím si, že bol celkom rád, že naraz reaguje na človek o 2 až 3 generácie mladší. To si treba uvedomiť. Mal takú totižto koncepciu vlastnú, ktorú v 70. rokoch chcel spraviť, ktorá bola taká, som povedal, taká intermediálna trochu a založená na tom, že spájala k sebe veci, ktoré by možno to formalistické čítanie dejin umenia nikdy to je tá koncepcia, ktorú chcel realizovať ešte v Slovenskej národnej galerii ako odložený už teoretik. A tam sa vlastne ona aj z časti realizovala, ale potom myslím, že musela byť zložená. Vo zvolenie, ale čiastočne tiež vlastne nemohol ísť. A ten koncept existuje toho. Koncept existuje, ty si sa s ním aj stretol, aj rozprával o tom? No predtým, ako som tú koncepciu robil, nie. Ale akože stretávali sme sa niekedy, tak neviem, či to na to malo nejaký vplyv, ale... Ale čítal som jeho texty a tak mal som takú svoju predstavu o tom, že nazrieť, tá koncepcia, tá stála expozícia mala spoločnú tému realizmus a išlo mi aj o ten realizmus, ktorý bol v tom konceptuálnom umení. Čiže nebolo to, že iba realistické obrazy. A teraz táto otázka vzniká vlastne z tohto nášho rozhovoru, nie je pripravená. Ono je to zaujímavé, že ty si vlastne možno spájal to, alebo si jemne si sa dotkol a možno, že na tom aj ďalej pracuješ to, čo on mal, vlastne v tom, ako keby som celoživotnom zámere. Vieš, on na jednej strane sa naozaj venoval tým prvopočiatkom konceptu, ale potom trebárs aj Milošovi Šimurdovi.
Uh-huh. On naozaj bol človek, ktorý o ňom písal. On do toho takže... koncepcie vystaví celú zraň Kulicha. Dokonca on má v tej svojej knihe, ano? V nejakých listoch, už teraz neviem, v ktorej korešpondencii, či to je v Slovenskom varianti moderný, alebo v tej utajenej korešpondencii 1 či 2, niekto mu vyčíta, vytýka, že tam chcel zradiť aj Kulicha. Možno to je už v tej nemeckej korešpondencii. Možno, to je jeden otvorený a veľký fenomén stále pred nami, uvidíme. My sme chceli ale začať inak. My sme chceli a teraz pokračuj ty. My sme chceli začať inak, áno. Veľa vecí sme chceli inak a dejú sa inak. Mm-hmm. Ja som si uvedomil, že my máme takúto prekáračku s Aureolom Hrabošinským o tom, že ja tvrdím, že slovenská neoavantgarda mala dobre pripravenú pôdu tým dianím po roku 1957 a osobitne od začiatku 60. rokov, a on tvrdí, že nástup slovenskej neoavantgardy je skôr ako keby takým zázrakom, že to sa tak nejakým spôsobom náhodne stalo. Ja tvrdím, že portfólio bolo pripravené aj tým, že Bratislava sa zase stala veľkomestom a bolo tu na celá tá kultúrna, by som povedal, diverzita. A mala na seba navzájom vplývali aj film a divadlo a podobne. Mm-hmm. Že Ivan Štepán robil strašne veľa plagátov pre divadla, malých foriem a tak ďalej. No a teraz, keď si to človek tak trochu ako keby prežúva toto naše také konzistorické prekáranie, že príslušník peca už takej etablovanej generácie tvrdí, že to bola náhoda. Ja naopak sa stále snažím ako keby nájsť tú logiku v tom, že to tak bolo. Tak mi časom trochu dochádza, že nie je to úplne taká nevinná debata. Mm-hmm. A tá nenevinnosť tej debaty môže v skutočnosti spočívať v tom, že ako keby to náhodné objavenie sa konceptuálneho umenia, mám niekedy pocit, či ono tak trochu nepodporuje ten kánon, ktorý tu je. Mm-hmm. A to je takéto zo seba vykladajúce sa umenie, čo ešte kedysi kritizoval Tomáš Strauss v nejakom práve spomínaný Tomáš Strauss v nejakom zo svojich textov. Čo si o tom myslíš? Bolo by zaujímavé, keby tu sedel aj Aleš Hrabošinský, že či to má vlastne pomenované takto striktne, že naozaj je to ten zázrak a je to takéto seba zahladené umenie, ktoré naraz vzniká z ničoho, ale ja si myslím, že a tým, že učím tie svetové dejiny umenia na tej Vysokej škole výtvarných umení, tak vždy sa tak opieram aj o to, teda čo učím. A proste viem, že Rauschenberg bez Black Mountain College by nebol. Vieš, bez tých ľudí, ktorí emigrovali pred druhou svetovou vojnou. Jednoducho tá situácia niekde vzniká, ona sa niekde miesi, pripravuje. A to isté je asi aj u nás. Jednoducho teraz, keď hovoríme o tom roku 1964, tu prišla veľmi silná generácia. A myslím, že my sme sa už o tom trochu aj niekde venovali v rámci našich rozhovorov. Súkromných. Prišla veľmi silná generácia mladých ľudí na stredné školy a naraz to mesto sa pomaly na neho pripravovalo. Ono samozrejme, tie 50. roky boli aj o tom, okrem tých zlých historických udalostí, aj to, že mohlo do tých škôl nastúpiť silná generácia. Aj ľudia, ktorí by možno by nenastúpili, jednoducho by nemalo tie možnosti. A to mesto už bolo pripravené. Ono malo samozrejme niečo už v sebe z minula, ale naraz tá energia nejak začala fungovať. A to naozaj bolo, kina sa naplnili českými aj slovenskými filmami, možno tými prvými, novej vlny. Divadlo vieme, veľmi málo mám pocit, pokiaľ ja viem, a možno bola by som rada, keby som sa mylila, mám pocit, že čaká výskum vlastne tá radná umelecko-priemyselná škola, Fikari, divadlo, čierne divadlo, malé formy, tam vlastne vzniká, vlastne sa vytvára aj tá generácia, alebo rastie tá generácia Juraja Herca a režisérov. A zároveň naši výtvarníci. Tie iní spracované, alebo separátne. Áno, áno. Disciplína vedná si to spracovala samostatne. Literatúra a tak ďalej. A to naraz všetko prišlo, to bolo v uliciach. A oni samozrejme, teraz nehovorím o tých rezidentov mestských, oni samozrejme, tí mladí ľudia to vnímali už od svojho mládežníckého veku, ale naraz tí dedinskí a malomestskí chlapci a dievčatá prišli sem a naraz to prišlo. Stačí si vypočuť, ja neviem, Vlada Popoviča, možno niekedy ešte hovoriaceho Filka a ďalší. Jednoducho ich už vlastne v tých 14 rokoch zasiahlo niečo, čo potom
vypuklo úplne naplno možno na tej Vysokej škole výtvarných umení. A to sú už to, to už je ten 64, 5, 6, 7, 8, 9. Až tak. Takže si myslím, ten kontext je asi veľmi... Ale ja si myslím, že možno aj ten Navrel, to samozrejme, to zázračno je niekde niečím napájané. No. Takže asi nemyslím si, že striktne to drží v takej vertikalite samoexistujúceho umenia. Tak je to, by som povedal, možno, že viac než tá téma. Zaujímavá pre mňa otázka v tejto chvíli aj ako princíp. Mm-hmm. Prečo my vlastne stále držíme tie dejiny umenia v takejto ako keby fáze. Niekto teraz písal, že prírodných zákonov, že akoby nehľadáme im tie spoločenské alebo nejaké iné kauzality, ako myslím už z takého koncepčného hľadiska. Samozrejme, že pri uvažovaní o tom jednotlivých autorov sa toto pochopiteľne zvážuje. Ale samozrejme, tieto presahy medzi ženou, medzi vizuálnym umením a divadlom a podobne, to je jedna veľká téma, ktorá vyslovene čaká na svoje spracovanie. Otázka je, že kto sa k tomu kedy dostane. Mňa zaujímajú veľmi koncepcie dejín umenia, aby sa, lebo ono sa aj nedá vlastne pokračovať v tom uvažovaní o portfóliu, povedzme, pre neoavantgardu na začiatku 60. rokov, bez toho, aby sme uvažovali o určitých koncepčných pravidlách alebo vplyvoch. A z toho hľadiska je akoby druhá otázka, ktorá sa to napája, to je tá, že čo za tých 10 rokov bude. Že my máme tiež svoju určitú energiu vloženú. Keď sme urobili pred 12 rokmi necelým prievan, tak vlastne to bola tiež taká situácia, že zdalo sa, že malba môže byť len tá, ktorá do seba zapája nejaké interdisciplinárne súvislosti a podobne. A ty si bola vtedy práve ten prvok v príprave prievanu v súčasnej slovenskej malbe, ktorá si hovorila, že treba zradiť aj tú malbu, ktorá je tá vizuálna, tá čisto vizuálna preradosť, čo samozrejme spätne som veľmi rád, že takáto diskusia medzi nami nastala a že aj teda tí autori tam boli zaradení. Ale bola to chvíľa, kedy možno niekedy si aj nevedel ľudia predstaviť, že malba bude všade, tak ako je dnes. A my sme vtedy upozornili na to, že ona môže mať aj určité úskalia, tá malba, že sa sama zo seba vyčerpá, čo sa tiež tak trochu stalo. A dnes nemôžem povedať, že to je najzrušujúcejšia oblasť slovenského výtvarného umenia, ale samozrejme môžem sa mýliť. Čo máme ešte teraz také ako zabudnuté, také čo je odsunuté alebo zabudnuté, také ako Brunovský? Ty kladeš strašne ťažké otázky. A z toho, čo si myslíme, že za 10 rokov sa Nemáš pocit, že zabudnuté všetko? Že naraz, minule sme sa myslím o tom bavili, že veľmi veľká časť nás teoretikov sa venuje minulosti. A naraz naozaj tu vzniká možno, že ty si myslíš niečo, čo možno by bolo hodné úvah, analýz, záujmu. A mám pocit, že veľmi veľa vecí odchádza tak, že ani sa o to neoprieme. Vieš, to je ako, je kopec výstav, možno malý, ale však koľko bolo v bývalej galerii Cypriana Majerníka v 60. a 70. rokoch, ku ktorých sa teraz vzťahujeme ako k zásadným. Mm-hmm. Však vyšla aj monografia o galerii Cypriana Majerníka a tam zisťujeme, koľko veľmi dobrých výstav bolo v jednej miestnosti. A my naraz tu máme výstavy, ktoré nejak cítim, že možno, že by mohli byť raz tie, lenže keď a nie. Samozrejme, dneska všetko dokumentujeme, máme na Facebooku a neviem kade, ale ono to je taký ten tá chaotická dokumentácia, ktorú keď si nezachovám teraz, tak už potom ju nikdy nenájdem. Ale jednoducho tie veci sa nám tak strácajú a možno, že to stratené je súčasnosť, ja neviem. To ma tak nejak napadlo, lebo vydávam pre mňa aj pomerne zaujímavé, vzrušujúce výstavy. Možno, že veľakrát nie dokonalé. A to nemusia byť len mladí ľudia. To môže byť autor stredného veku dokonca. Chcem povedať na prahu smrti. A to vidím. To je jeden problém, čo si myslím, že nejak aj ich rovesníci, teoretici, kunsthistorici, nejak nevidím tu ten diskurs, debatu, hádku, konanie v akcii.
A druhá vec, to spomenul vlastne problém prehodnocovania a z novej interpretácie vlastne ľudí, ako je Albin Brunovský, alebo vlastne Galandovci, výstava Rudolfa Filu a ďalší, vieš, je ten čas, že vychádzajú nové, proste nový kontext, nová generácia a je to naozaj, je to tá naša, to je tá naša história a to je to naše dedičstvo. Ja si trocha myslím, že keď sa otvorí Slovenská národná galéria, robia sa stále expozície, vtedy možno nastane debata. Lebo bude o čom? Možno debata teraz... k stále expozície. Určite. Neviem. Že vlastne ten impuls, ktorý potrebujeme, je to, hej, že má vzniknúť jedna veľká, silová, stála expozícia, hej. Ktorá konečne sformuluje nejaký názor, nech je ten názor akýkoľvek, a bude sa k tomu možné postaviť. Bo teraz, áno. Otázkou je, že kto... Že by zase to nebolo, že jeden ten istý bude. Okruh ľudí, ktorí sa tým zabodievajú. Tak zase určite, keby zamestnanci Slovenskej národnej galérie, kurátori a teoretici, určite áno. Bude to robiť určite ten tým ľudí, ale o tom vlastne môže sa o tom debatovať a diskutovať. Vždy to tak bolo. Každá výstava Slovenskej národnej galérie donedá, alebo ešte stále je vlastne vždy akoby rozobraná. A myslím svojím spôsobom aj vždy najviac sú asi kritizované, alebo sú tu diskutované. Bývalo no, to tak inak. Niekedy. Bývalo. To je zaujímavý problém, že ozaj, do nejakého času to bolo tak, že každá výstava, ktorá vznikla, ktorá si nárokovala tieto dejinné pravdy, čiže ano. Expozície, alebo tie 70. roky a podobne, tak vlastne čelila ale neskutočnej kritike v podstate. Kdežto dnes tie výstavy sú také, že čelia v podstate jednoliatému úžasu a radosti. Čo sa stalo? Toto je zaujímavé. Zaujímavá otázka. Vieme naformulovať odpovede. To nie sú také silové témy. Že keď bola 70. roky, 60. roky, 20. storočie, oni sú to výborné výstavy a v tej poslednej dobe naozaj veľmi rada chodím do Slovenskej národnej galérie, ale sú robené vlastne takým tým muzeálnym modelom. Že naozaj sú kontextuálne, otvárajú obrovské témy, ktoré tu chýbali, ale v podstate sú určitým spôsobom z toho vizuálne umenia vlastne nekritizovateľné, lebo oni sa ho vlastne ani veľmi nedotýkajú. Lebo teraz tam není nevyhodnocovaná kvalita, nekvalita toho, ktorého umelca. Nie, ale ako to dokladá oni výtvarné umenie tam naraz doklad niečoho. Je to také muzeálne. Možno. V tomto zmysle to je muzeálny exponát je to, že vlastne všetko, čo nejakým spôsobom demonstruje dobu, tak je muzeálny exponát. Ale všetko, čo má tu ten typ výstav tu chýbal. A ono sa to vlastne začalo už možno skôr ako slovenský mýtom, že naraz naozaj tento typ výstav je veľmi zaujímavý a oceňovaný. Možno, že chýbajú tí naozaj čisto teoretické, alebo tie, ktoré sa naozaj vracajú k nám výsostne k výtvarnému, vizuálnemu umeniu. Ale možno, že zase ich čas už aj prešiel. Ja neviem. Faktom je, že oni ten taký educational term, to vzdelávací obrat, alebo neviem, ako sa to obrat. Sa dotkol osiem. Vlastne muzeí umenia všade. Že vlastne tie výstavy slúžia skôr ako keby vzdelávanie, alebo slúžia skôr na to, že tráveniu času. Človek príde a doloží si nejaké súvislosti. Hej. Tráveniu času, samozrejme. A myslí sa na to, že by mala byť ideálne tá výstava čitateľná pre všetky generácie a podobne. A stráca sa z nich taký ten intelektuálny vklad toho, tej nejakej provokácie, možno aj nečitateľnosti. Ale pripomína mi to jednu vec. Ja som absolvoval, možno sa k tomu dostaneme, konferenciu v New Yorku a počas tej konferencie... Tým sme chceli začať. A počas tej konferencie som si stihol vyspozrieť niekoľko najväčších galérií v New Yorku. A uvedomil som si, ako už taký tiež ten seniorný návštevník týchto výstav, som si uvedomil, že veľmi rád si idem pozrieť znovu výstavu Počiatky ruskej avantgardy. Pôjdem si rád pozrieť výstavu retrospektívu Francisa Picabiu, pôjdem si rád pozrieť, ešte neviem, čo mi ešte expozíciu malby od 80. rokov, ale zistím na tých výstavách, že už tie obrazy možno dobrých 50-60% vidím 3., 4., 5. krát, už idem a pozerám sa na nejaké kolenie, ktoré sú zavesené na stene. A vlastne, mi prišlo, že áno, je to super vidieť znova to dielo, je to úžasný zážitok, tiež si tým potvrdzujem, utvrdzujem si tým nejaké úvahy a podobne, ale v určitom zmysle už to je nuda. A to, keď poviem, že ruský konš, výstava, ako keď niekto na Slovensku povie, že výstava ruskej avantgardy,
druhej dekády 20. storočia, že ako, je nuda? Z toho určitého hľadiska je nuda, tak to je najzvláštnejší drzý výpad voči tomu, že máme možnosť slobodne cestovať. Ak si videl výstavu v Albertine ruskej avantgardy, teraz myslím, to bolo minulý rok, tak to bola takisto nuda. Bola to naozaj bola to výstava, ktorú urobila si veľmi kvalitný tím z ruských zbierok. A my sme tam boli so študentmi a tým pádom sme boli pripravení a naraz som mala pocit, že som sa veľmi tešila na to, že naraz ukážeme rôzne tie rozpory toho začiatku. Že naraz tam bol obrat k tomu ich lokálnemu, miestnemu, k tej vlastnej ruskej tradícii. Naraz už tam prichádza vlastne cez tých veľkých zberateľov naozaj všetky tie izmy. A celý ten konflikt, že naraz bude tam, že proste bude vyrozprávaný tými ľuďmi, ktorí sa naozaj pohybujú v tom kontexte. A naraz to bolo veľmi učesané. Samozrejme, boli tam všetci Gončarová, Malevič a bolo tam všetko Štvorec. To chýbal Tatrin A tu naraz bolo, toto vôbec nebolo ukázané, len bola tam úplne od veci o 40 rokov socha, ktorá mala svoj pôvod 40 rokov neskôr, bola tam veľká socha Vladimíra Iliča Lenina, lebo ten kontext zase tam museli povedať a poukázať. Ale naraz to domáce, to, čo vlastne bolo ako keby napájané cez tú ikonu, a všetky celé to 19. storočie, to tam vôbec nebolo. A ja som naraz vlastne, že tá výstava bola naozaj urobená na mieru západoeurópskemu publiku. A nič ja si nepovedala. A znova sme sa uistili, všetko krásne zapadá. A v podstate ešte urobili vlastne medveďu službu, vlastne úplne submisívne vošli pod to európske umenie. Že všetky, ty si mal ako divák, keby som bola neznala, tak mám pocit, že jednoducho naraz bolo tu všetko a oni len ako keby tak opakovali a pajcovali, čo bolo v tej Európe, čo im bolo donesené. A to nie je pravda. A to bolo, áno, ak nie rovnocene, ak nie naopak, lebo však. Takže začali sme vlastne pri výstavách. Boli sme, že je, ako keby sa robil, no je v tom asi zaangažovaný ten cieľ tej návštevnosti. Jednoducho múzea a galérie tlačili do toho, že vlastne majú prázdne priestory. Že musia prilákať ľudí. Takže robia to tak, aby bolo čo najmenej konfliktov a najlepšie seba uzavretosti. A tak zase na druhej strane pre nás ľudí, ktorí pracujeme s tým kontextom, ja milujem tie bývalé debaty a rozpravy, ktoré sú zachytené v časopisoch alebo neviem, kade, tade. A naraz si to viem nejak kontextovať a teší ma tá debata po. Tie sú vynikajúce a výborné, len škoda, že... Myslíš, tie u nás? Áno, tie u nás. Tak ona je zase otázka, v veľkej miere tie debaty po u nás slúžili ako také ventily frustrácie. Určite, hej. Čo bola vlastne tá motivácia? Lebo keď sme tú motiváciu videli v tom, že chceme to, nejak by som povedal, konzistoricky učesať, alebo dobrať sa nejakej pravde a dobrať sa niečomu, že aby naozaj sa spravodlivo vyjavil podiel tých jednotlivých umelcov na scéne, tak nemám pocit, že by sme sa k tomuto nejak veľmi teda pridružili. No ono by sa to čakalo, to, že vlastne po tých kritikách a po tých rozprávach sa naraz vytvoria rôzne iné dielčie reakcie, ale výstavné alebo knižné. Oni sa málo kedy potom už ako by sa to dopovedá. Ono, tých vieš potom dohľadať o 10-15 rokov, že naozaj niečo vzniklo, ale možno, že sa znova môžeme vrátiť k tomu, čo sme aj pôvodne chceli. Keď sme sem spolu kráčali a sa rozprávali, tak sme nejak narazili na tom, že čo sa kritizovalo v rámci tých veľkých dekadových a iných výstav Slovenskej národnej galerii, popri samozrejme tých rôznych frustráciách. A ono sa nám tam veľakrát objavilo. Ja som bola samozrejme aj veľakrát účastná pri príprave tých výstav, niekedy viac, niekedy menej, od Eleva až po takého toho človeka, ktorý... Eleva. No. A vyčítalo sa, keď tie reakcie vnímam v tom tie hodnotnejšie, tak vlastne to, že sa v podstate tie výstavy nepracovali v tom kontexte, buď európskom, stredoeurópskom, že nereagovali vlastne, alebo nezachytili. Či už textovo, asi sa nedalo cez artefakt, alebo cez, dalo by sa, ale že vlastne my, tí píšuci, nereagovali, alebo neurobili nejaké porovnávacie štúdie, alebo neupozornili na stav veci, ktoré sa dial v okolí vlastne tohto nášho územia. Tam by som ich ešte, kým prejdeme k tebe, lebo vlastne k tomu smerujem. Tam by som potom to smerovala k obhajobe, že naozaj vtedy, v tých 90. rokoch, keď sa robil ten typ výstav,
tak v podstate ten prvotný cieľ bolo vlastne urobiť archeológiu domáceho prostredia. Lebo 20 rokov nefungovala, ak nie viac. Takže tam tie priority boli a vlastne aj celá tá úloha bola postavená. Čiže ešte urobiť aj niekde, ísť aj do toho priestoru mimo vlastného územia bolo veľmi komplikované. Ale v istom zmysle sa deje doteraz. No a to sa vlastne... Tá archeológia sa vlastne stále si... Zberieme, a ty si ten kritik. Začne Adam Čiaková výstava. Stále. Tak je to stále vlastne súčasťou. Ešte stále nemáme takto adekvátne zmapovaného Bartoša. Stále nemáme. No, ten Filko je čiastočne áno, čiastočne nie. A to spomíname vlastne len také tie osobnosti, ktoré sa dnes zdajú byť úplne pilotné. A to nehovoríme o tých neobjavených. Ale ty si vlastne človek, ktorý na to sústavne upozorňuje a práve by sme sa mohli dostať aj do toho tvojho pobytu v Amerike. Dostal si sa tam vďaka Travel Grant of... College Art Association. Mohol by si nám, že to bolo zaujímavé, že vlastne cez čo a ako si sa tam dostal. A potom by sme sa mohli ešte na chvíľu dostať k tvojmu blogu, kde... Ve sa venuješ našej medzinárodnej identite, vlastne nášho vizuálneho umenia, v tom, že ako v podstate my, ktorí v podstate sa venujeme nášmu výtvarnému umeniu, vizuálnemu umeniu, v podstate sme nekomunikujeme na tej medzinárodnej úrovni tak, ako by sme mali. A asi to vyplýva z toho, čo si vlastne zažil v tej Amerike, myslím si, alebo možno... Áno, ten blog je takým výstupom vlastne môjho uvažovania v Amerike, ktorý som. Ja som, videl som to vizuálne, že ako robíme v rámci tohoto rozhovoru a dispečingového, tak College Art Association každý rok vyhlasuje grant na cestovný grant, na pobyt v New Yorku alebo v inom meste, kde sa koná konferencia. Čiže pripojíme teraz sem do titulkov. To tam dáme, jasne. Web stránku, pretože zatiaľ je treba povedať, beží to od roku 2012. Je to určené pre odborníkov, kunsthistorikov z takých tých druhých a tretích krajín, druhého a tretieho sveta. A zatiaľ zo Slovenska som sa hlásil, možno, že sa niekto hlásil, o tom neviem, ale zatiaľ som sa vlastne, bol tam prizvaný iba ja a z Čiech iba Pavlína Morganová. To znamená, že ako keby v tejto komunikácii, ktorá si myslím, že je veľmi zaujímavá, pretože ten program vlastne je spoločnou aktivitou College Art Association, Getty Foundation, Clark Art Institute a MoMA. To znamená, že naozaj dobrá, zaujímavá komunikácia tam vzniká. A je paradoxné, že vždy samozrejme čelíme ofenzíve našich poľských kolegov a tentokrát sú to ešte aj naši chorvátski kolegovia. Čiže ktorí sú zastúpení oveľa početnejšie na týchto podujatiach. Že možno každý rok, alebo takmer každý rok sa mali svojho zástupcu z Chorvátska. Čo je to presne ten problém sa nám na tomto zobrazí, že a otázka je ako maďarský ešte, to ešte neviem. Sa na tom zobrazí ten problém, že my stále robíme tú archeológiu. A nevnímame sami seba cestu, akože náš medzinárodný obraz, ktorý najprirodzenejší náš medzinárodný obraz je stredoeurópsky. Čiže my, nechcem samozrejme zo všetko, určite sú aj výnimky, ale naše písanie o slovenskom výtvarnom umení sa sústredí na tú archeológiu toho autora a na jeho eventuálnu súvislosť s tým západným dominantným kontextom, ktorý ale tento postup tohoto pripodobňovania nášho k autorom, západným autorom 50-60 rokov je vlastne kritizovaný odborníkmi ako Piotrovský už v podstate pred možno 15 rokmi. No, ako tá typická seba kolonizácia, už o tom hovoríme, áno. Lebo vlastne ona stále iba podporuje ten, ako sa preloží, že master narratív. Hlavný príbeh? Ten veľký príbeh. Ten dominantný západný príbeh. Lebo vlastne stále nás ako keby kladie do tej pozície závislosti. Pričom tu už sú odborníci, ktorí sa venujú tomu, akým spôsobom stredná Európa
aké sú spoločné menovatele umeleckých scén v Strednej Európe, lebo áno, Stredná Európa je fragmentalizovaná na najmenšie národné umelecké scény, je 20 v tejto chvíli. Mm-hmm. To, čo je bývalý východný blok, bolo 8 krajín, aj dnes to 20 krajín, keď sa počítame ešte aj Kosovo. To znamená, že tie národné príbehy sú v niečom pre nás stále kľúčové, nemôžeme povedať, že by sme ich vedeli robiť, lenže ten náš hlas tam ako keby nezaznieva ten slovenský. To znamená, že ak máme niekoľko kníh, o ktorých sme sa tiež ako keby fakultatívne chceli rozprávať, respektíve chceli sme ich spomenúť, tak tieto kontexty umenia Strednej Európy a hľadanie určitých spoločných menovateľov sa deje z pera zahraničných, poľských, maďarských, prípadne samozrejme britských a amerických historikov umenia. Ten slovenský hlas, v podstate ten náš vnútorný príbeh, ktorý vieme iba my podať a dať do súvislosti, tak ten vlastne my stále riešime len v tom vnútornom okru. Riešenie? Dobrá otázka. Prečo sa to darí Chorvátom a Poliakom? Spomeňme si na to, že Stredoeurópska univerzita existuje v Budapešti, jasné. Spomeňme si na iniciatívy typu Translokál, Fox. Spomeňme si na to, že vzniká... V Poľsku je niekoľko tých nadácií, rôznych inštitucionálnych nadácií. Teraz najnovšie vzniká ten inštitút Piotrovského Mickievičovou univerzitou v Poznaní. Chorváti. To znamená, že Chorváti, neviem, Zagreb. Do akej miery majú takéto inštitúcie, ale minimálne sú to, že medzinárodné nejaké pracovisko, ako katedra, povedzme, na vysokej škole, alebo niečo takéto. Má medzinárodnú pôsobnosť, že dokáže proste fungovať v rámci nejakých sietí, pravdepodobne, asi hej. Áno, no my keď vlastne stále sme vo fáze, ale ja chápem, že tú archeológiu niekto musí spraviť a že máme nevýhodu v tom, že sme malopočetná komunita ako odborníkov a že tým pádom nie je možnosť, a to ešte sa ešte totálne rozhádaná, čiže to ešte sa vyvíja. Máme teraz ale bonus záujmu. Cez Juliusa Kollera. Máme bonus záujmu. To je ďalšia otázka, že tento bonus záujmu skutočnosti nám pomáha alebo nepomáha. Lebo my zase vysielame Kollera do Viedne, vysielame Želibskú a Jankoviča do Londýna a do Minneapolisu. Nie je veľmi zase opatrený kontextuálnymi štúdiami. Pod inými dážnikmi, ako keby si myslela, že áno? Pod ultra našim národným dážnikom toho, že to sú najlepší predstavitelia nášho umenia, ktorí... Že nie sme tvorcovia príbehu, si myslím. Že my tam nedávame ucelený... Neprojektujeme. Do jeho prirodzených súvislostí. Už keď si spomeniem na to, že ako vlastne, ako keby zvláštnu reakciu vyvolal už ten bratislavský konceptualizmus, čo presne je táto otázka, ako povedať, že tu je určitý možný kontext. A tým kontextom je mesto. To nie je snaha postulovať nejakú mocenskú štruktúru, ktorá teraz ako keby vyvráti všetko, čo doteraz bolo povedané. To je ako jedna alternatíva, čo my stále nie sú zvyknutí na to, že stále si nevieme ako keby uznať túto alternatívu, že veci sa dajú čítať viacerými spôsobmi naraz. A teraz vyšleme týchto umelcov smerom von. A to, čo som písal v tom blogu, bolo, že Koller je naozaj originálny umelec v celosvetovom meradle. To je bez akýchkoľvek diskusí. Ja myslím, že mnohí to tu vedeli dávno, skôr než teraz, zrazu už to vedia všetci. Ale ide Strauss, o to, Matuštík, Avril Hrabošický. Napriek tomu, že to je takto, tak nemôžeme povedať, a automaticky to vyslovne sa implikujeme tými touto výstavou a ďalšími aktivitami, že Koller bol vlastne keby najvýznamnejší predstaviteľ slovenského konceptuálneho, alebo hlavný predstaviteľ. A Koller bol takisto, podľa môjho názoru, produkt toho komunitného, toho, ako to mesto narástlo zrazu, ako presne oni sem všetci prišli a súbežne s tým, ako tí umelci sa, tí študenti sa stávali umelcami, tak to malé mesto sa stávalo veľkomestom, to bolo zastavo mestom v tomto kontexte a oni vlastne sa zrodili spolu naraz všetci. Dialóg, téza, antitéza, situácia, syntéza, fungovalo, jasné, áno. Takže toto je otázka, že, dobre, ty sa pýtala na riešenie, riešenia sú takéto, tie inštitúcie. Keby sa podarilo vlastne usádzať
alebo presvedčiť o tom celistvom príbehu, že nie naraz posielame nejaký polotovar, alebo len jednoducho nejaký taký vypreparovaného umelca von. Alebo jedno jeho dielo a naraz oni rozprávajú aj tak svoj príbeh. No, to je, no ale to je v podstate, tam treba to inštitucionálne zázemie vyslovene vytvoriť priestor. Hej. Treba, áno, mm-hmm. treba, aby to niekto zastrešil, treba, aby sa vznikali iniciatívy typu stávať, presne translokál. Stávať sa súčasťou vlastne týchto aktivít, prichádzať s tými svojimi príbehmi. Písať to všetko písať v angličtine. Áno. Dávať to všetko doma, to je nevyhnutnosť. Mm-hmm. To s tým to naozaj neradno zahrávať, pretože, mm-hmm. pretože ak to nie je v angličtine, tak pri najlepšej vôli citácie sa nekonajú, alebo mm-hmm. sa proste tak nejak začnú drchajú trošku. Že anglicky nehovoriaci, to napíšeme si na tričko, teoretik neexistuje, hej? Alebo ako... No, nedá to úplne pripúšťať, ale mali sme niekoľko zaujímavých debát s našimi kolegami z práve bývalej Jugoslávie, no? z Polska. No, ako sa rozprávate spolu? No, v angličtine. Spolu A bavili ste sa? Výsledok je, no je to tá angličtina. Bavili sme sa vynikajúco, ako sme tú angličtinu komolili. Je to taká naša? Je to taká naša stredoeurópska angličtina. Ako zase určite to je. Pokúšali sme sa hovoriť aj našimi jazykmi, ale je to oveľa ľahšie, jednoduchšie v angličtine. Ako uzavrieme našu debatu? Po tvojich vlastne skúsenostiach človeka, ktorý komunikoval vlastne s našimi stredoeurópskymi kolegami v cudzom prostredí. Zároveň cítime, že začína tu byť dosť silná iniciatíva po tých prvých impulzov generácia Piotrovského, Trebars, u nás Trebars Márie Oriškovej a ďalší. Že vlastne je teraz na tej generácii, ktorá prichádza alebo existuje, že vlastne využiť zase ten bonus záujmu možno. Práve, že už a ponúknuť ho naraz v tých iných kontextoch alebo v tých našich, tých, ako to dokážeme prerozprávať, možno, že si prizvať na to aj proste pracovať v tímoch. Neviem. Ja nad tým neviem. Utopia zároveň, keď vidíme, že... Na všetko treba peniaze. Teraz sme sa svetlo. Treba peniaze, ale hlavne treba. Tak samozrejme, že ťažko tu uvažovať v takých štátotvorných dimenziách, že povedzme, že, že ako to vyriešiť za prevždy nejakým geniálnym šachistickým ťahom. Napadlo mi pri tom, keď som písal ten blog a som to tam nedával, lebo to zase je nová celá otázka, že ako Rakúsko podporovalo dlhé roky účasť rakúskych umelcov na výstavách v zahraničí. Že cez rakúske inštitúty alebo rakúske kultúrne fóra sa vždy dalo žiadať na účasť rakúskeho umelca na výstave, pokiaľ samozrejme to bola hodnoverná inštitúcia, zaujímavý projekt a podobne. A pamätám si, že mi niekto hovoril, že povedzme v 80-tych rokoch, alebo možno, že aj v 90-tych rokoch, sa mnohé výstavy aj na západe uskutočnili iba vďaka tomu, že si prizvali rakúskeho umelca, že tá podpora, ktorú dostal ten rakúsky umelec, vystačila na konanie celej tej výstavy. Že predstavme si to, že by takýmto spôsobom fungovali slovenské inštitúty, ktoré by na účasť, pamätám si, že som raz dostal možno 2000-3000 eur, tak to ešte v dávnych časoch, na účasť rakúskej umelkyne Ilse Heider na výstave valenčné sféry, a keby takýmto spôsobom postupoval Slovenský inštitút v jednotlivých krajinách a mal by samozrejme k tomu vytvorené dotácie, vytvorený nejaký systém dotačný a dával takéto peniaze, ktoré... Richard, tu si žal v úplnej utopii. Ty vieš, že tieto inštitúty patria pod ministerstvo zahraničných vecí, takže ja mám pocit. No dobré, ale to neznamená, že to musí byť navždy, tak ako to je teraz. Ja to zámerne to hovorím. A možno, hej, píšem, možno ďalšia utopia, to bola smerom von, že v podstate u nás nevznikajú zbierky, či verejné, či súkromné, ktoré by vlastne mapovali tento stredoeurópsky priestor. Vieš o slovenskej inštitúcii, ktorá má tento rozmer, lebo vieme o polských. Hovoríme o verejných aj súkromných. Verejných o českých vieme, lebo však naši slovenskí umelci sú tam prizývaní, kupovaní, vystavovaní. Vo všetkých týchto troch krajinách my tiež vystavujeme chorvátskych, polských, českých. Dobre, to my ich vystavujeme? Nie. Vystavujeme jednotlivo a veľmi, veľmi taký náhodný výber. Slovenská národná galéria má v zbierke, viem, určite v Sochárskej a v zbierke kresby určite má českých autorov zo 60. a 70. rokov.
A určite má aj nejaké novšie nákupy. Určite Adrienu Šimotovú myslím a tak ďalej. Ale to není teraz podstatné. Ale, to, ale, ale naozaj... Mala nejaký systém, koncepciu aby vlastne nákupu. Koncepciu. Mm-hmm. No je v určitom zmysle naozaj nevyhnutné, aby takáto zbierka, ešte kým sa teda dá, vznikla aj u nás, hoci... Myslím, že Art Fond. Hoci toto niekde narážalo na moju otázku o tom, že čo bude za 10 rokov. Áno. Pretože tiež keď sa... Dobre, dnes sa všetci venujeme umeniu 60 rokov. Je to tak. Ty, ja, všetci, všetci čo tu sme. Aj, tak čo tým sme začali, že? Aj týmto aj skončíme. Že ako nám uniká súčasnosť. Na scéne pôsobíme, tak sa venujeme teraz 60. A 70. rokom, respektíve umeniu neoavantgardy. Mm-hmm. Lebo je to naozaj zaujímavé, je to v tejto chvíli akceptované smerom, teda opäť veľkými inštitúciami na západe. Hej. To znamená, že zase je tam možnosť, povedzme na tom nejako sa aj vedecko-výskumne podielať a podobne, hoci ešte tam teda treba samozrejme veľa toho spraviť. Ale kým u nás nevznikne zbierka, ktorá by to kontextualizovala zase z toho nášho pohľadu. Mm. Ja si myslím, že ten náš narratív, taký slovenský, tie určité úzly problémové, ktoré vieme my definovať iba u nás a nikde inde, rozprávali sme sa o tom akčnom umení napríklad, tak ten pohľad môže byť veľmi zaujímavý, aj keď sa projektuje na niektorú inú scénu. Cez nás von. Cez nás von. Zaujímavé. Rozumiem. Nemusí byť, pekne. Lebo zatiaľ najbližšie sa asi dostala Maja Fox v tomto smysle. Cestu akože naozaj geniálnou voľbou témy ekológie spojila dohromady 6 umelcov z rôznych krajín strednej Európy, ktorí naozaj doložiteľne sa témou ekológie zaujali, vyšlo až takým ako keby týmto utopickým spôsobom niečom o záchranu tohoto prostredia. A to je pre mňa stále najlepší príklad, ako sa by som povedal, jednoduchým kľúčom, v určitom zmysle čitateľným na prvý pohľad, dá dojsť k výborným porovnaniam umelcov z tak odlišných teritórií, ako je české, slovenské, poľské a maďarské, hoci zhodou okolnosti tieto štáty susedia medzi sebou. A my sme teda... A je to model. ...o tých ďalších alternatívach tohto typu, tak máme. Samozrejme, že nesmieme zabudnúť na Piotrovského a na tú jeho novú geografiu, na antipolitickosť, čo písala Klára Kempfel, čo podobne. Mm-hmm. Tak aký je, keby si mala povedať si teraz taký spoločný menovateľ pre nás na záver? Ty to možno, že chceš smerovať tým našim budúcim prácam, ktoré by sme chceli vidieť. Nie, si to myslím, že povedal cez tú Maju Fox. Nájsť si v podstate tému, ktorá naozaj nie že nájsť, ona tu je, tie témy sú. A jednoducho si ju postaviť, objaviť ju, analyzovať ju, interpretovať a naozaj ju doložiť cez diela tých umelcov tej ktorej krajiny. Alebo potom pracovať v týme, že proste robíte, máte jednu základnú tézu, oslovíš svojich kolegov a budete pracovať vlastne s tým každým domácim teoretikom. A budete vysielať spolu niečo. Neviem, asi by som to možno videla takto. A možno aj za málo peňazí sa naraz dá urobiť veľa muziky, že? Možno, že by sme si to mali by sme toto stretnutie vedieť ako poradu. No. A mali by sme si vytvoriť zápis tej poradu a odísť každý z toho konkrétnou úlohou, že čo ideme spraviť preto, aby sme toto promo robili. Ja som s veľa ľudí komunikoval v nejakú o týchto problémoch. A ste mali určite veľa nápadov. Aj o tom, že častokrát tie silové inštitúcie tak trochu vyberajú čerešne z koláča z regiónov a že potom majú tendenciu nazývať tie čerešne z koláča akoby ohniskami tých scén. A že toto môže byť, ako na moje prekvapenie, ťažko povedať, či pozitívne alebo negatívne, my túto prax v podstate potvrdili aj všetci kolegovia a ostatní z tých našich stredoeurópskych krajín. Že oni vlastne majú podobný pocit, aj tí, čo boli z Chorvátska, aj čo boli z Polska. Tak jediné riešenie je to, že naraz vytvorí takú v podstate
tomu silovému polu sa nejak vymedziť a vlastne pracovať možno na svojich sieťach a na nás a neviem, rozmýšľam teraz, že akým spôsobom ty to môžeš konštatovať, môžeme to opísať, ale riešenie je to, že naraz ako urobím si svoje siete s minimum peňazí v rámci svojej situácie a ponúknuť prácu, no jedine tak.